hlbinách starých riek a tichých mlynských ráhonov prebýva bytosť, ktoré meno vyvoláva v slovanskej duši dávnu bázeň. Vodník. Nie je to len rozprávkový mužík s dýmkou a zeleným frakom. Vodník v pôvodnej tradícii bol vážny a nebezpečný duch vody. Jeho tvár býva stará a zarastená riasmi. Koža zelenkavá ako tône lesného jazera. Vlasy dlhé, mokré a prepletené rákosím. Je to strážca riek, močierov, starých mlynov. Nie je démon zla, ale duch rovnováhy. Neublíži bezdôvodne, no keď ho urazíš, vezme si ťa pod hladinu a tvoju dušu uväzní do sklenenej fľaše. Slovania z východu ho nazývali Vodianoji. V Čechách a na Slovensku bol známy ako duch, ktorý sa rád usadil pri mlynoch. Tam zasahoval do práce mlynárov. Mohol roztáčať alebo zastaviť vodné koleso. Mnoho legend hovorí o tom, ako si v podzemí staval vlastný dom z hrnčekov, panvíc a prúdia. Vodník bol však aj rozvážny. Mlynári a rybári mu prinášali obety. Tabak, chlieb, soľ, alkohol, či dokonca kúsky mesa. Najčastejšie pri stavbe nového mlyna. Aby si ho naklonili. Obeta mohla byť aj krvavá, čierna mačka, kohút alebo kura. Boli obetované počas rituálov pri stavbe mlynských kolies. Osobitný význam mala noc Ivana Kupalu, sviatok letného slnovratu. Ľudia vtedy házali vence do vody, spievali piesne a obetovali jedlo, tabak či masť. Ak veniec plával plynulo, vodník bol spokojný. Ak sa potopil, niekto z dediny mohol byť vyhliadnutý. Vodník je tiež známy zberom duší. Tí, ktorí sa utopili nečistým spôsobom, z viny, hanby alebo urážky prírody, sa podľa legend stávali jeho vlastnými zachytenými dušami. Pre ich drží vo fľaškách, zrodených v podvodnej komnate. Každá fľaška sa zatrasie, keď jeho hnev rastie. No ľudia poznali aj ochranu pred jeho hnevom. Starí Slovania nosili železné nože alebo náramky, ktoré odpudzovali jeho silu. Palina a cesnak sa nosili vo vrecku alebo bývali zavesené na dverách domov. Brezáči lipové prúty sa zapechovali pri mlyne, aby strážili prechod medzi svetmi. A nikdy sa nesmelo piť z rieky v noci, ktorý je voda otvorená a vodník bdie. Nikdy sa nevysmievaj vírom. Nikdy nekrič do hmly pri vode. Ak počuješ, ako ťa niekto volá po mene, ze tvône, neodpovedaj. Vodník nie je len rozprávka. Je to starý duch, pamäť vody. A voda nezabúda. Tam, kde sa hmly dvíhajú z hladiny rieky, šepkajú sa dávne piesne, prebýva bytosť tak krásna, ako aj smrtiaca. Rusálka. Na prvý pohľad by si povedal, víla, mladá žena s dlhými vlasmi, ktoré sa vlnia ako riasy pod hladinou. Ale Ruselka nie je víla, je to duch. Je nešťastia. Bytosť, ktorá vznikla zo ženskej duše, ktorá odišla tragicky. Buď kvôli nevere, samovražde, alebo preto, že zomrela v mladom veku, bez svadby, bez detí, bez pokoja. Rusálka je duch vody, no nie všade rovnaký. V niektorých oblastiach sa objavuje ako vodná panna, inokedy ako nehmotný závoj alebo hmla nad riekou. V lesoch môže tancovať medzi brezami, pri potokoch spievať piesne. Ale všetko to má jediný cieľ. Zviesť, prilákať, oklamať. Hovorí sa, že Rusálka si hľadá mužov, ktorí zablúdili, a láka ich k brehu. Najprv jemne spieva, potom sa zjaví v podobe krásnej ženy. Ak muž odpovie na jej spev, je stratený. Utopí ho, zadusí vlasmi, alebo ho odvedie do hlbín, kde sa z neho stane ďalší duch, večne blúdiaci vo vode. V niektorých regiónoch bola Rusálka spojená aj s plodnosťou. Verilo sa, že keď tancuje v obilí,
požehná úrodu. Preto sa na jar konali rituály, kde sa ženy prezliekali za rusalky. Spievali piesne a tancovali na lúkach, aby si ich naklonili. No tie skutočné rusalky, tie nemali pokoj. Najnebezpečnejší čas bol tzv. Rusalia týždeň. Čas, keď sa duše mŕtvych žien vracali do sveta živých. V tom období sa nesmelo kúpať, spievať pri vode, ani tancovať po zotmení, lebo človek mohol byť zvedený rusalkami. Ľudia sa ich báli, ale poznali aj spôsoby, ako sa pred nimi ochrániť. Cesnák nosený na krku, alebo žihľava, ktorá sa kládla do okien a pod posteľ. Červená stuha alebo vyšívané amulety s ochrannou symbolikou. Zavesené na bráne alebo strome pri dome. Mali zahnať ich duchovnú silu. Breza ako strom ženského ducha bola tiež ich prirodzeným nepriateľom. Niektoré rusalky sa jej vraj nemohli ani dotknúť. No pozor, nie všetky rusalky sú zlé. Niektoré hľadajú len pokoj. Potrebujú, aby ich niekto oplakal, dal im meno alebo im venoval modlitbu. Iné však ostávajú večne nahnevané, hladné po živote, ktorý stratili. Rusalka. Krásna a desivá zároveň. Ako voda, ktorá ti hladí nohy. A v následujúcom okamihu ťa stiahne do zabudnutia. V hlbinách mlynskej vody, tam, kde sa svetlo láme a riasy šeptom spievajú, vládne muž, tak strašidelný, ako aj fascinujúci. Jeho meno znie Vodianoj. Vodianoj, starý muž vody, je mužský vodný duch slovanskej mytológie, známy ako Vodianík, vodník či vodejniak. Verejne sa nazýva aj detko vodný, panovník svojho jazera, alebo časti rieky. Žije v hlbokých víroch pod mlynskými kolesami, často v kráľovskom podvodnom paláci. Údajne zo skla či ľadu, chodníkmi s drávkamou a štrkom zlatým alebo strieborným. Vzhľad Vodianoka býva znepokojivý. Jeho telo pokrýva slis, riasy, šupiny. Tvár je starcovská, potiahnutá zelenou kožou. Oči žieria ako uhlíky alebo morský mech, dlhá skrútená brada a vlasy. Niekedy má plávaciu blanu na prstoch alebo rybí chvost. Dokáže sa premeniť na rybu, dievča, dieťa, či dokonca strom alebo živočícha na súši. Je to odvážny a nestály duch. Keď ho urazíš, topí ľudí, zvieratá, ničí mlynské kolesá alebo spretrháva hrádza. No nie vždy býva zlomyselný. Ak sa k nemu pristupuje s úctou, môže odmeniť tých, ktorí pracujú s vodou. Mlynárov, rybárov, včelárov. Môže im poslať bohatý úlovok alebo prispieť úrode. Vodianica je Vodianojová manželka. Je krásna vodná panna s dlhými zelenými vlasmi. Vie sa zmeniť na zlatú rybu alebo bielu labuť. Pozor! Hoci väčšinou býva označovaná za neškodného ducha, dokáže zničiť rybárske siete alebo roztočiť mlynské koleso. Niekedy je považovaná za utopenú dievčinu, pokrstenú po smrti. V niektorých tradíciách je dokonca synonymom rusalky. Ako manželia bývajú Vodianoj a Vodianica verní. On mocný a vážny, ona tajomná a krásna. V ich spoločnej komnatnej ríši, tichu pod vodou. V tichých močiaroch a zatopených jamách, kde zhnité konáre spievajú pod vodou a hmla nedovoľuje vidieť viac než krok pred seba, číha bytosť zrodená zo smrti a zatrpnutia. Utopiec. Utopiec alebo utopenec je jedným z najtemnejších vodných duchov slovanskej mytológie. Vzniká zo zväčša násilne zosnulých. Tých, ktorí sa utopili tragicky, neboli pochovaní alebo zomreli bez posledných obradov. Môže však tiež vzniknúť zo prekliatia, samovraždy alebo detskej smrti v rieke. Je to duch, ktorému nebolo dopriaté nájsť pokoj. Utopci
Nemajú jedinú podobu. Ich výzor závisí od toho, ako zomreli. Niektorí majú nafúknuté telo, iní sú úplne bledí a studení ako voda. Vlasy a riasy im visia cez tvár a oči žiaria na zeleno. Ako močiar pri mesačnom svite. Ich koža je chladná, často sliská. Šaty môžu byť otrhané alebo zakrvavené. Často sa objavujú v tichu a samote, najmä pri jazierkach, riekach a mokradiach. Obeť najprv počuje len zvláštne zurčanie, šepot alebo praskanie vetiev. Potom ticho, potom chlad a napokon nič. Útopci lákajú ľudí, najmä deti, opilcov alebo neopatrných pocestných do vody, kde ich stiahnu na dno. Niekedy ich zmetú ako vír, inokedy len vtiahnu bez boja. Inokedy sa obetí zjaví v podobe známej osoby a s úsmevom ju pozýva bližšie. Jeho telo je rozkladajúce sa, ťažké a studené. Niekedy ho popisujú ako muža s vodnými rastlinami spletenými okolo rúk a vlasov. Inokedy ako nejasnú tmavú hmotu, čo sa vznáša pod hladinou. Utopiec je neúprosný a zákerný. Loví tých, čo sa nepozorne približujú k vode, alebo sú podvedení jeho zvukmi a obrazmi. Preto ľudia, čo poznajú jeho silu a nebezpečenstvo, nikdy nezanedbávajú rituály ochrany. Keď sa vydávajú k vode, nosia so sebou soľ, ktorá je ako štít proti jeho zlovesnému dotyku. Soľ sypaná na prahy domov a okolo miest, kde sa voda stretáva so zemou, vytvára neviditeľnú bariéru, ktorú utopiec nedokáže prekročiť. Na niektorých miestach sa zasvetení obyvatelia chránia aj svetenou vodou, ktorou pokropia miesta blízko brehov, aby odohnali temné sily z hlbín. Zrkadlá, ktoré nesmú byť otočené smerom k vode, slúžia ako brány, ktoré môžu zraziť jeho klamné obrazy a odraziť jeho volanie. Nechýba ani oheň, táto živá sila je svetlom, ktoré jeho temnotu rozpúšťa, keď sa blíži noc a voda sa mení na pascu. Pri rituáloch niektorí zapália sviece, ktoré majú vodu ochrániť pred jeho mocou a zároveň slúžia ako spomienka na tých, ktorí sa už stratili v jeho objatí. Niektoré príbehy dokonca hovoria o tom, že ak sa vysloví jeho meno 3-krát v temnote, jeho pozornosť je pritiahnutá. No silné rituály a predmety dokážu pozornosť zmierniť, či dokonca odvrátiť smrť. Utopiec je varovaním, že voda, hoci je zdrojom života, môže byť aj smrtiacou pascou. Je to ticho hlbín, ktoré nikdy nezabúda a nikdy neodpúšťa. To sa raz dostane do jeho pazúrov, už nikdy nezazrie svetlo dňa. V srdci nehostinných močiarov, tam, kde zem spieva bublaním a korky sa menia na topenie, žije ten, ktorého meno sa nevyslovuje nahlas. Bolotník. Bolotník je záhadná a nebezpečná močiarna bytosť zo slovanskej mytológie. Meno pochádza zo slova boloto, močiar. Je duch, no tiež pôvodným pánom močiarov, riek bez dna, hnilobných jazier a rašelinísk. Neprebýva v prúdiacej rieke ani v čistej studničke. Je doma tam, kde voda stojí a hnie. Zjavuje sa ako znetvorený starý muž, často so žabými alebo rybými črtami. Má veľké vypúlené oči, lišajovú kožu, blanité prsty, bradu porastenú machom a vlasy ako prúty zatuchnutej riasy. Niektoré príbehy tvrdia, že namiesto nôh má žabie blany. Pohybuje sa skôr špliechavo, než chôdzou. Bolotník je plazivý, trpezlivý predátor. Nevychádza z bažiny, neulieha, neloví aktívne. On čaká. Láka svoje obete hlasmi blízkych, smiechom detí alebo zvukom ženského volania. Keď sa človek priblíži k močiaru, podvedome vstúpi do vody, ktorá vyzerá ako pevná pôda, a potom sa prepadne. Nikdy neútočí priamo. Jeho zbraňou je ilúzia, náhoda, zvedavosť. Jeho močiare pohlcujú nielen telo, ale aj dušu. Človek v nich zabudne na svet, na vlastné meno a stane sa súčasťou mokrade. Niektoré tradície hovoria, že bolotník môže vyslať blúdičku, lejúce svetlo nad močiarom, aby človeka odviedol z cesty. Inokedy pošle halucináciu, čel na hladine, mlyn v diaľke, plač dieťaťa.
Jeho prítomnosť je varovaním a hrozbou zároveň. Pre tých, čo žijú v jeho blízkosti, je bolotník bytosťou, ktorú treba rešpektovať a zároveň sa pred ňou chrániť. Starí obyvatelia Močiarov poznali svoje spôsoby, ako zostať vo bezpečí pred jeho chladným dotykom. Nosili so sebou vetvičky vrby a sušený trst. Tieto prírodné symboly vraj dokázali zmýliť jeho zmysly a skryť ich pred jeho zrakom. Rituály varenia odvarov z močiarnej mäty a paliny slúžili ako ochranné elixíry, ktoré odháňali jeho temný dých. A niekedy ako posledná obeta prinášali na okrem močiarov mlieko, chlieb či zvieracie kosti. Nie z úcty, ale ako výkupné, ktoré malo uspokojiť jeho hladné srdce a udržať ho od tela živých. Staré príbehy varujú, že ten, kto vysloví meno bolotníka trikrát v mle, prizve jeho prítomnosť bližšie a zem pod nohami sa môže otvoriť, aby ho pohltila. Niektoré legendy hovoria, že bolotník má partnerku bolotnicu. Krásnu bledú ženu s dlhými mokrými vlasmi, ktorá láka mužov do svojho náručia, len aby ich potom pomocou bolotníka utopila. V niektorých regiónoch sa ich dvojica pokladala za démonický pár. On čaká v bahne, ona vábi. Bolotník nie je len duchom vody. Je stelesnením zabudnutia. Tam, kde ľudia prestali chodiť, tele zrástol a voda stratila pohyb. Tam sa stal pánom. Nevyčkáva na hnev, lebo ho nepotrebuje. Človek do močiaru vstúpi sám. OK, dúfam, že tento zvuk už bol teraz lepší. Beriem tú radu, kritiku a podobné, ako je, ktorú som mal pri predošlom videu, jo. Takže snáď to je teraz lepšie počuť. Snáď nezapadali už tie prvé písmená tak, ako zapadali. Ste náhodou prišli až sem, tak určite zanechajte odber, zanechajte komentár, zanechajte like. Nech sa toto video dostane k čo najviac ľuďom, prípadne ho zdieľajte, pretože slovanská mytológia je jedna z najkrajších na úplne celom svete. Ako popravde, keď si vezmete, tuto je len kúsok. Druhé video, kde je proste len kúsok našej slovanskej histórie. Naša slovanská história je najkrajšia na celom svete a nech si hovorí, kto chce, čo chce. OK, takto by to zatiaľ do mňa bolo všetko, takže ďakujem vám veľmi pekne, ak ste sa dostali až sem. A prajem vám krásny zvyšok dňa.